Ahojte, ja vás zdravím. Chcem vám povedať, ukázať jednu paradnú vec, čo už sa deje v Majstrový uzávierok v skupine Majster uzávierok, teda v Facebookovej skupine, teraz sme na Facebooku. Volám sa Katarína Mita Holubová a naučím ťa ples košiky z pedigu v pohodli tvojho domova. No a v poslednej dobe e, sa ma veľmi veľa... Z vás, ktorí pletete košiky z pedigu, pýtate, ako urobiť takú zavierku, takú zavierku a hlavne široký košikársky cop a novú knapovú zavierku. Ramovú zavierku už ste niektorí skúšali, a, ale ešte, ešte tam máte trošička strachy. Takže ja teraz otočím obrazovku. Počkať, počkať. Takto. Otočím. A, takže už takto vyzerá prvý návod, ne, toto není prvý návod. Návod už tam je, už ich je tam viacej, ale tento som urobila tak, aby bol spomalený a priblížený začiatok k nápovej uzavierky, aby ste, aby ste, mali presný pohľad na ruky, aby ste videli spomalenie, čo sa tam robí, ako sa to robí. Je to, to video má možno minútku a pol, ale, ale Počkaj, otočím to na seba. No, otoč sa. Už to asi, áno. Takže je to spomalené. Ja mám rožky od tej lampy. Počkaj, jak sa otočím. A je to, je to spomalené a mám približené ruky a komentujem to tak, aby si vedela, ako túto prvú časť urobiť. A potom dám celé video, kompletne celé. Ale toto je na to prvé také pochopenie, zachytenie, čo sa tam e, robí a o čo tam ide. A teraz idem pokračovať ďalej, idem, idem nahrať ďalšie takéto skrátené video, ako bude táto uzavierka pokračovať. Maj sa krásne a teším sa na teba v kurze a staň sa majstrom uzavierok. Ahoj. Do pletenia.